Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor, začínam novú kapitolu menom Find. V prvom leveli tejto kapitoly mám nájsť v danej vete slovo, ktoré je napísané iba veľkými písmenami. Prvé slovo, ktoré je napísané iba veľkými písmenami. V prvej vete je to písmeno aj, v druhej vete je to slovo pamäť, toto slovo ma nezaujíma, hľadám iba prvé slovo. Ak nenájdem slovo napísané iba veľkými písmenami, tak vrátim prázdny reťazec. Plánujem použiť metódu find, tam nám v tomto prípade vracia nedefinovanú hodnotu. Takže tento posledný prípad budem musieť nejako ošetriť. Čo bude parametrom? Vstupom je veta, tak sa hodí parameter veta a hneď ten výsledok chcem vrátiť. Tú vetu si premením na pole slov. Použijem metódu split. Ak by som dal tie apostrofy iba takto, tak by to nefungovalo. To by nám vrátilo pole jednotlivých písmen. Ak tam dám medzeru dovnútra, tak už mám pole slov, to potrebujem. A na toto pole slov použijem tú metódu find. Idem nájsť prvé slovo, ktoré je napísané iba veľkými písmenami. Metóda find používa callback, funkciu spätného volania. Tak ideme hľadať slovo, pre ktoré platí nasledovná vec. To slovo, keď zmením na veľké písmena, sa bude rovnať samo sebe, lebo keď máme slovo napríklad memory napísané veľkými písmenami a použijeme tú metódu to uppercase, tak sa nič nezmení. To znamená, to slovo sa rovná slovu po použití metódy uppercase. No a malo by to byť všetko, len ešte musíme, ako som povedal, ošetriť ten posledný príklad, posledný prípad. Vyskúšame to. Áno, a ošetríme to tak, že na záver pridáme alebo vráť prázdny reťazec. Ten operátor alebo, ak to nie je v podmienke if alebo while, funguje tak, že ak tá prvá hodnota, prvý operant je pravdivý, tak vráti tento operant jeho hodnotu. Nemení to na logickú hodnotu, ale vráti ho. Je to z toho dôvodu, že ten operátor alebo nám dáva pravdu vtedy, keď aspoň jeden z tých operandov je pravda. To znamená, keď prvá hodnota je pravda, už jasný výsledok. Nezáleží na druhej hodnote, pravda, pravda nám dá pravdu, pravda, nepravda nám dáva pravdu. Tak vtedy vracia ten prvý výsledok. Ale keď ten prvý výsledok je nepravda, čo je v prípade nedefinovanej hodnoty, tak ešte nie je jasné, aký bude výsledok. O výsledku vtedy rozhoduje ten druhý operant, pretože nepravda a pravda nám dá pravdu. Nepravda, nepravda nám dá nepravdu. O výsledku rozhoduje druhý operant. Ak je pravdivý, je to pravda. Ak je nepravdivý, je to nepravda. Takže keď to teraz vyskúšame, ak sa to podarí nahrať, tu vidíme ten modrý pásik, že to kontroluje. Všetko je v poriadku. Končím túto čertovsky dobrú lekciu.